Ahojte, toto je 7 princípov, ako sa lepšie pripraviť na hypotéku. Moje meno je Daniel Varga a samozrejme financie potrebujú nejaký systém. Tak poďme rovno na to. Hypotéka je 30-ročný záväzok vám voči banke, mať schopnosť a disciplínu tú hypotéku splácať, aby rast a nehnuteľnosť bola aj len vaša. Prvý princíp: najprv si prepočítaj hypotéku a hypotekárny limit, aby si vedel svoje možnosti. Konkrétne, keď si kupuješ teda nejakú nehnuteľnosť, tak vo všeobecnosti platí 20% potrebuješ svojich a 80% dostaneš od banky. Na to, aby sme vedeli, koľko si máme ušetriť, tých 20%, tak potrebujeme vedieť, či vôbec tých 80 nám prejde. Sú dva spôsoby, ako môžeš riešiť ten svoj hypotekárny limit a zistiť, aký ho máš. Získaním hypotekárneho limitu získaš lepší prehľad o svojich možnostiach a na základe toho vieš potom dopasovať tých zvyšných 20%, ktoré potrebuješ už z vlastných zdrojov. Tie vlastné zdroje už môžu byť buď naozaj to, že máš nejaký cash na účte, alebo môže to byť do založením nehnuteľnosti. Buď sa pôjdeš opýtať do svojej banky, alebo si to budeš riešiť u finančného sprostredkovateľa skrz nejaký prepočet. Ísť cez banku má svoje rizika, a to hlavne v tom, že ak máš špecifický príjem, čiže ak nie si len na trvalý pracovný pomer, tak ten prepočet môže byť úplne skreslený. Odporúčam riešiť to cez finančného sprostredkovateľa, ale odporúčam ako dôkladne preveriť. Princíp číslo 2. Urči si, koľko peňazí môžeš použiť na kúpu svojej nehnuteľnosti a koľko by si mal nechať v rezerve. Veľmi veľa ľudí má nejaké peniaze na bežnom účte alebo sporiacom, má nejaké pripravené peniaze a potom, keď si ide kúpovať nehnuteľnosť, tak zistí, že ja si potrebujem ešte kúpiť veci aj na vybavenie tej nehnuteľnosti. A zrazu to všetko stojí oveľa viac peňazí, ako som pôvodne predpokladal. No a to je presne ten problém, že keď si kúpiš nehnuteľnosť a nezostane ti žiadna rezerva, tak celý ten plán, ktorý ty keď sa pripravuješ na kúpu tej nehnuteľnosti roky a potom kúpiš si nehnuteľnosť a zistíš, že nemáš žiadnu rezervu, tak ten celý domček sa ti môže naozaj rozpadnúť jak domček z karát, pretože keď ti príde nečakaný výdavok, vie ťa to rozbiť. Kúpiť si vysnívanú nehnuteľnosť je super, ale zaspávať s pocitom, že čo keď sa mi pokazí auto, alebo čo keď mi vyskočí nečakaný výdavok. A hovorím to presne preto, lebo keď tá splátka tvojej hypotéky je 500, 700 alebo 1000 eur, tak je oveľa ťažšie už budovať tú rezervu potom, ako si zoberiem tú hypotéku, pretože som to mal spraviť predtým, než si kúpim tú nehnuteľnosť. Tretí princíp: prepočítaj si, koľko by si mal odkladať. Konkrétne čo tým myslím? Ak máš už nejaké zdroje pripravené, tak prepočítaj si, koľko ešte potrebuješ, aby si mal tých 10 až 20%. Keby si chcel kúpiť nehnuteľnosť v hodnote 200 000 eur, tak budeš potrebovať 20%, 40 000 eur. To, keby si aj mesačne odkladal 500 eur, tak ti to bude trvať dlhšie ako 6 rokov a za tých 6 rokov tá nehnuteľnosť už nebude stať 200 000, ale bude stať 240. Princíp číslo 4. Nenechaj sa nachytať len na nízky úrok. Predstavme si reklamu, ktorá ide v telke, je tam vysvietené nejaké krásne číslo, takéto nižšie a potom dole sú také písmenka, 4 vety a presne tie písmenka dole hovoria o tom, že viete, lebo to záleží, aká ste bonita, koľko zarábate a tak ďalej, ale niektoré banky to majú presne aj o tom, že dajú vám ten najnižší úrok, ale musíte mať také poistenie, musíte mať taký nejaký iný produkt, musíte mať ďalších x vecí, aby ste mohli mať ten o 0,1% nižší úrok. Niektoré banky by ti totiž najradšej predali úplne všetky produkty, aké majú. Ak je cieľ presne predčasne splatiť tú hypotéku, tak budem hľadať takú banku, ktorá mi dáva možnosť predčasne ju splatiť s najnižšími poplatkami. Ak som živnostník a chcem dostať čo najvyššiu hypotéku, tak asi to nebudem brať od banky, ktorá mi schválila nízky príjem. Keď sa to presne nebude korešpondovať s tým nízkym úrokom, tak lepšie dostať hypotéku s trošku vyšším úrokom, ako nedostať žiadnu. 5. princíp je: urob si tzv. Stres test. Keď máš svoju nejakú hypotekárnu kalkulačku, skúsi prepočítať, že ak by si mal vyšší úrok napríklad o 1-2%, že či by si to stále zvládal platiť. Druhý typ stres testu, ktorý vieš spraviť, je, že spíš si svoje príjmy a výdavky, čo v tom prípade, že už by si mal hypotéku, viem to finančne platiť, ale nielen to, viem si dostatočnú čiastku ešte potom aj odložiť. Čiže ak tam mám dostatočný vankúš v tej rezerve, že mesačne aj po hypotéke viem odložiť v pohode a aj keby sa mi zvýšila tá hypotéka, budem v poriadku alebo nie. 6. princíp: maj po boku odborníka, ktorý ti rozumie a ktorý ti radí v tvoj prospech. Berme situáciu, že si zoberieš hypotéku od banky, nevyužívaš finančného sprostredkovateľa, podmienky dostaneš také isté, stane sa časom to, že
tá banka pravdepodobne ti bude chcieť predať viac produktov. Nie je od veci mať tretiu stranu, nejakú nezávislého človeka, ktorý ti poradí, že zavolá napríklad po čase a povie ti, že teraz máš napríklad nejaký vyšší úrok a v tej istej banke, aj v rámci svojej banky si vieš vyjednať nižší, ale banka ti sama od seba nezavolá, aby si znížil ten úrok. Chce mať niekoho, kto mi poradí, kto mi občas zavolá, že dá sa znížiť. Zas tiež som proti tomu, keďže sám som finančný sprostredkovateľ, nie som za to, aby sa vždy refinancovali úvery, že 3 roky som v jednej banke, potom 3 roky som v druhej banke a potom 3 roky som v tretej banke. Toto nemusí byť optimálne z hľadiska tých nákladov, ktoré sú spojené s refinancovaním. Stačí úplne vybrať dobre tú prvú banku, ostať tam a len si prehodnocovať tie úroky. Nič tomu finančnému sprostredkovateľovi neplatíš, tak sa oplatí využívať tie služby toho tretieho človeka, pretože jeho platí banka. Princíp číslo 7. Hypotéka je nástroj, alebo má byť nástroj a nie tvoj šéf. Konkrétne hypotéka je nástroj ako nútenie sporiť do svojej nehnuteľnosti. Keď mám nejakú splátku, napríklad ja mám hypotéku na splátku vo výške 476 eur a tá splátka sa mi každý mesiac rozdelí do úroku a do istiny. Istina je tá časť splátky, môže to byť napríklad 200 eur z tých 500, ktorá mi znižuje ten môj dlh. Úrok je samozrejme tá hrubá marža banky. Hypotéka má teda slúžiť ako nástroj, má ťa priviesť k nejakému domovu. Hoci chápem, že ceny nehnuteľnosti sú dnes obrovské, aby to bolo dlhodobo udržateľné a hlavne, aby to bolo teda aj s tvojimi dlhodobými cieľmi. Z týchto princípov jednoznačne teda odporúčam, aby si robil nejaký prehľad, aby si sa neriadil len čisto emóciami, aby si tvoril aj tú finančnú rezervu, snažil sa byť naozaj zodpovedný a aby ťa to celé tak viedlo ku tej takej tvojej väčšej finančnej slobode. Toto je všetko z týchto princípov. Určite mi zanechaj nejaký komentár, poznámku alebo otázku a týmto spôsobom ti budem vedieť lepšie odpovedať na tvoju konkrétnu situáciu.